Čau, zdravím ťa. Takže v Kysuckom Novom Meste som prišiel na takú cestu, ktorou sa vlastne ide iba smerom Žilina a smerom Čadca. V Kysuckom Novom Meste som stretol chlapa, s ktorým som bol cca pol hodinku, kecali sme, počúvali sme hudbu, opýtal sa, kam idem, ja som povedal celú situáciu. On má pri sebe bielu fixu, čiernu fixu, zohnali sme spolu kartón, na kartón napísal bielou fixkou Čadca, ešte to je obťahol čiernou. Išiel som teda na tú cestu, stál som tam maximálne pol hodinu, stopli mi dve autá, dvaja chlapi. Ten, čo bol vlastne bližšie ku mne, tak tomu som nastúpil, dal som mu všetky veci do kufra. Odnesol ma teda do Čadce, priamo do Čadce, čo je super, že ešte není ani 6 hodín večer a už som tu, čo je bomba. A na parkovisku vlastne pred obchodným centrom mi povedal, že otoč sa, ja hovorím, že dobre, tak som sa otočil. A dal mi 10 eur, povedal, že nech si buď kúpim parazol, jedlo, pitie, fixku, že nech si kúpim čo chcem, takže extrémne mu ďakujem, aj som mu poďakoval, chcel som mu ešte podať ruku, ale on rýchlo proste odišiel, asi sa niekam ponáhľal. Takže nachádzam sa teda v Čadci, čo je úplná bomba, som ani nečakal, že tu prídem tak rýchlo, ešte mám aj 10 eur. Takže teraz pôjdem teda na vlakovú stanicu, predtým ešte pôjdem niekam na záchod, lebo potrebujem sa vyšťať. A chcel som si kúpiť sýrky, vášky a cigarety, čo dokopy môže stať okolo 6 eur plus minus. A neviem, či by som sa za tie 3-4 eurá dostal niekde na českú stranu. Mám tu so sebou aj tabulu, ten kartón. Bol som tu v Kiku, lebo to bolo obchodné centrum, že tam bol Kik, Pepko, Nike Elektrodom, Tesco, Kaufland, Disk, proste fakt veľa obchodov. Takže v jednom z tých obchodov som si vypýtal od predávačky čiernu fixu, napísal som obrovským CZ a tu blízko je vlastne cesta, ktorá už ide smerom buď na Česko alebo na Poľsko, to je odtiaľto fakt, že minútka. Takže mám dve možnosti, že buď si nakúpim všetko, čo potrebujem a budem ďalej stopovať, alebo by som za tých 10 eur si kúpil normálne jízdenku takzvanú a išiel by som priamým spojom už na českú stranu. A naposledy, keď som išiel zo Slovenska do Česka, tak som platil nejakých 16-17 eur plus minus a to som išiel z Osenice až do Olomouca. Takže si myslím, že za tých 10 eur som schopný z Čadce prísť niekde do Česka, fakt, že neviem ešte kde, ale niekde do Česka určite sa viem dostať, lebo tu už je fakt, že blízko. Takže pôjdem na vecko, zistím si, koľko tu stoja ceny na českú stranu. Uvidím, ako si rozdelím tie peniaze, čo si kúpim, či si niekde dobijem telefón. A bomba, fakt akože bomba, som šťastný, extrémne, dneska som mal, zo začiatku bol ten deň na hovno, ale potom to bolo úplne, že lepšie. Takže k začiatku tohto videa vlastne som to celé zhrnul, čo som vlastne chcel k takému tomu intru. A ozvem sa tak za pol hodinku. Sedím takto už na schodoch na vlakovej stanici, teda v Čadci. Za 10 eur som si kúpil také hnedé čokoládové keksíky. Má to 100 gramov, není to veľa, ale je to lepšie ako nič. A aj tak mám strknutý žalúdok, lebo som pomaly nič nejedol. Kúpil som si LMky červené dlhé a kúpil som si lístok na vlak. Lístok na vlak stal nejak 3,80 a bol okolo 4 eur do českého Tešína. A Tešín je už teda normálne mesto v Česku, ktoré je odtiaľto vzdialené plus minus 40 km. Mohol som sa ešte niekde postaviť, ale takto, ak mám lístok a mal som možnosť si kúpiť ten lístok, tak je to pre mňa oveľa lepšie, jednoduchšie, komfortnejšie, takže takto. Vlak by tam mal byť za pol hodinu, za 35 minút maximálne, takže vo vlaku si budem nabíjať telefón a keď tam vystúpim, tak sa už iba pozriem do mapy, že kde sa utáborím. Takže budeme sa vidieť v Tešíne. Vážení a milí, plesniví a hnilí, Český Tešín, dal som to v
V piatok o 8 ráno som bol v Žiline na stanici. Ale choď do piče. 20 hodín 45 minút. No som unavený, spotený a kokot, je tu strašné dusno. Začalo poprchať. Takto mám teda postavený stan, všetky veci už mám v stane. Som na tráve, ktorá je trošku vysoká, ale dalo sa to postaviť. Hneď vedľa za mnou je teda cesta. Je tu blízko aj most, chodia tu aj auta, takže keby mi náhodou bolo zle, niečo sa mi stane, neviem čo, majú tu prístup aj auta, aj ľudia, čo je v pohode. Pôjdem sa teda teraz vyšťať, pôjdem si zapáliť, lebo som už 2 hodiny nefajčil a chcel som si zapáliť hneď, ak som sem došol, ale povedal som si, že mám piči, som rozbehnutý, mám energiu, tak postavím najprv stan a potom si zapálim, takže teraz si idem teda zapáliť. A uvidíme, čo potom. Som si spomenul, čo som chcel. Prvá vec, nefajčím v stane, lebo poprvé nemám kam odklepkávať a po druhé nechcem tam mať smrad a dym jak kokot, chcem tam mať čistý vzduch. Druhá vec, má so sebou už iba 3-4 deci vody, takže už druhú noc sa mi stalo, že mám zase málo vody, ty kokot. Takže ja potrebujem takto na noc mať so sebou cez 2 litre minimálne. Ďalšia vec, od hlavnej stanice, od námestia a celkovo od centra Tešín som vzdialený 40 až 50 minút chôdzou. Takže pochybujem, že sa niekto príde, ešte keď poprcha. Je síce sobota, ale tým, že mám takúto turistickú výbavu a nespím niekde v meste na lavičke, takže mám úplný kľud. Štvrtá posledná vec, mám na mobile 51% a tento telefón, vlastne Xiaomi telefón, ukazuje, koľko ti ešte vydrží baterka a keď si dáš ultra úsporný režim, alebo ako sa to volá, tak to je vlastne to najväčšie a keď je nabitý na 100%, tak by má vydržať 90 hodín. Mne teraz ukazuje s tými 51% vyprávam ako kokot more. Proste mám 51% a mal by sa úplne vypnúť za 44 hodín. Mne bohato stačí, keď mi vydrží 10 hodín. To mi bohato stačí, pretože ráno svítá slnko o 5, teraz je 9, to je 10, 11, 12. 3 hodiny plus 5 hodín je 8 hodín. Hovorím 10 hodín, za 10 hodín je slnko, svetlo, takže 10 hodín mi stačí, keď mi ten telefón vydrží. Dokiaľ bude svetlo a pamätám si aj cestu naspäť, ideš proste stále rovno asi v centre a mne ukazuje 44, čo je vyše štvornásobku, čo by mal vydržať. Takže úplná pohoda, ja nebudem do rána na telefóne, ja si za chvíľku pôjdem aj tak lahnúť. Takže pre toto video sa teda s tebou lúčim. Dúfam, že sa ti ľúbilo. Ak sa ti ľúbilo, tak daj like, alebo nejaký fajnový komentár, alebo to zdieľaj, keď chceš. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.